Dnes sa dostaneme ku GoPro Hero 8 Black, ktorá bola predstavená na trh 1.10.2019, čo nebolo až tak dávno. Poďme sa najskôr pozrieť na problematiku akčných kamier. V prvom rade by som vás rád oboznavil podľa môjho názoru s prelomovou akčnou kamerou, ktorá uzrela svetlo sveta na prelome rokov 2016 a 2017. Nohy už ju poznáte, je to Xiaomi 4K. Plus. Áno, bola to ona. Prváčná kamera, ktorá prišla na trh s 4K rozlíšením pri 60 za sekundu, ktoré spracovala procesor Ambarella H2. Tento procesor má v zásobe veľa výkonu a dosť veľký potenciál. Na oficiálnej stránke výrobcu Ambarella procesor údajne zvládne pri kodeku H264 AVC 90 fps za sekundu v 8-bitovej farebnej hĺbke a pri kodeku H265 HEVC 60 fps za sekundu v 10-bitovej farebnej hĺbke. Čo je HDR? Tento procesor sa nachádza aj v novej akčnej kamere DJI 8 Action Cam. DJI Action Cam prezentujú v reklame, že dokáže nahrávať video v HDR, čo znamená High Dynamic Range našom jazyku je to vysoký dynamický rozsah, ale je to naozaj HDR. Osmo Action Cam nahráva videá do kodeku H264 v 8-bitovej farebnej hĺbke, lenže HDR je definované minimálne 10 bitmi. Vyzerá to iba ako marketingový ťah, ako priláka zákazníkov. Ale na druhej strane má kamera DJI Osmo Action Cam veľa čo ponúknuť. DJI Osmo Action Cam je v podstate vylepšená Xiaomi 4K+. Oproti 4K+, plus má lepšie okrytovanie, chladenie, batériu, lepšie opravený software má softverovú elektronickú stabilizáciu menom Rocksteady, ktorá zaručuje stabilný obraz, ale všetko niečo stojí a Rocksteady vám oreže obraz pri plnom rozlišení 4K 60fps až o 22%, čo nie je málo. V porovnaní s GoPro Hero 7 Black, ktorá má elektronickú stabilizáciu menom Hypersmooth, pri maximálnom oreze 10% v plnom 4K rozlišení. No najlepšie z akčných kamer je na tom Sony X3000, ktorá používa optickú stabilizáciu a orez je maximálne 5% pri plnom rozlišení. A dokonca optická stabilizácia funguje pri slow motion záberoch, ktoré pri elektronickej stabilizácii nefungujú. Pozrieme sa trošku bližšie aj na dátový tok, čiže bitrate, na kodeky, do ktorých je bitrate uložený a na hardware, ktorý spracováva kodeky do výsledného videa. Aby procesor Ambarova H2 nebol až tak zaťažený, pri 8 action cam znižili bitrate pri plnom rozlišení 4K 60fps na 100 megabit za sekundu, pričom Xiaomi 4K Plus funguje pri plnom rozlišení 4K 60fps na 135 Mbps. za sekundu. Pri oboch je záznam ukladaný do kodeku H264AVC. Pri takomto datovom toku, ktorý zabera veľa miesta, je potrebné používať rýchlejšie a kvalitnejšie pamäťové najčastejšie SD karty, najlepšie odporúčané výrobcom. Inak sa môže stať, že vám bude kamera mrznúť a vypísať na displeji slowcard. GoPro Hero 7 Black má maximálny datový tok 78 megabit za sekundu, ale s možnosťou nahrávania do kodeku H265. Pričom Xiaomi 4K Plus a 8 Action Cam takouto možnosťou nedisponujú, čo je obrovská škoda. Pre toho, kto nemá predstavu, o čom hovorím, v krátkosti vám môžem približiť tieto dva kodeky. H264 a H265, H264AVC Advanced Video Coding, čo v preklade znamená pokročilé video a H265HEVC High Efficiency Video Coding, čo v preklade znamená vysokoefektívne video kodovanie. H264 Prvá verzia bola uvedená na trh v roku 2003 a odstedy sa H264 rozmohol do celého sveta cez smartfóny, Blu-ray disky, televízory až po internetové streamovacie služby. H264 dones vládne svetu, ale v roku 2013 uzrel svetlo sveta kodek H265 a stále sa vylepšuje a pomalými krokmi je nahradzovaný kodekom H264. Výhoda H265 oproti H264 je, že pri rovnakej kvalite videa má H265 polovičnú veľkosť, čo znamená, že keď mám 2 GB video v kodeku H264, tak H265 bude zaberať len 1 giga, pričom si zachová rovnakú kvalitu videa. Navyše kodek H265 b pracovať s vyššou farebnou hĺbkou 10 bit a nemá ani problém s videom v 8K rozlíšení pri 120 FPS, takže potenciál kodeku H265 je obrovský. Jedinou nevýhodou kodeku H265 je, že na jeho spracovanie je potreba dvojnásobného početného výkonu, čiže rýchlejšie procesory, čo sa odráža aj na cene zariadenia, ktoré tento kodek bude spracovávať, ako sú akčné kamery, videoprehrávače, televízory a tak ďalej. Dvojnásobok výkonu je aj dôvodom, prečo procesor Ambarella H2 dokáže v plnom rozlišení spracovať pri H265 k 60 fps a pri H264 k až 90 fps. Pričom som našiel informácie, že by H2 zvládal aj 120 fps pri H264. GoPro Hero 7 Black. Jej datový tok je najviac 78 megabitov za sekundu, ale s možnosťou nahrávania do kodeku H265. Pričom Xiaomi 4K Plus nahráva maximálne 135 megabitov, čo je viac, ale iba do kodeku H264. Datový tok je skoro o polovicu GoPro 7 nižší a kvalita videa môj názor je, že vo viacerých prípadoch Xiaomi 4K Plus sa nedá zahambiť, ale celkovo je na tom GoPro Hero 7 Black oveľa lepšie. Porovnávacích videí na internete kopa, takže urobte si vlastný názor. Pozrime sa dovnútra GoPro Hero 7 Black. Srdcom GoPro Hero 7 Black je procesor GP1, ktorý sa nachádza aj v GoPro Hero 6 Black. GP1 pochádza od firmy Socionext, ktorá bola založená v Japonsku v Yokohame v roku 2015. Obchodný názov procesora GP1 je Socionext Milbeout SC2000. Jediným zásadným rozdielom GoPro Hero 6 Black a GoPro Hero 7 Black je, že do sedmičky dali o 1 GB RAM naviac, čiže z 1 GB na 2 GB a samozrejme softverovú stabilizáciu Hypersmooth. Ak chceme porovnať procesor GP1 z GoPro a H2 zo Xiaomi A8, poďme si to dať trošku do pojmov. Ambarella H2 a GP1 vlastne nie sú procesory. Pravým menom sa to nazýva SOC, čo znamená System on Chip. V podstate je to chipset. SOC je niečo podobné ako motherboard počítači. Matičná doska, čiže obsahuje vlastný procesor, RAM, Wi-Fi a tak ďalej. Poďme sa pozrieť bližšie na SOC od Socionex GP1 a Ambarelli H2. Začnime s GP1, ktorá má označenie SC2000 a je to najnovšie SOC z Milbeau Series. Ako sme už spomínali, GoPro Hero 7 Black má 2 GB RAM s DDR3 pamäťami. Čo sa týka procesora, GP1 má štvoriadrový CPU Cortex A7 nataktovaných na 650 MHz. GP1 bol vyrobený 28 nm technológiou. A teraz sa poďme pozrieť na SOC H2 od Ambarelli, ktorý sa nachádza v Xiaomi a DJI. Táto kamera dostáva taktiež 2 GB RAM pamäte. Čo sa týka procesora, tak H2 disponuje štvoriadrovým procesorom, ale už Cortex A53 nataktovaných na 1 GHz. Ak si porovnáme procesor Cortex A7 a A53, tak na stránke výrobcu procesorov ARM.com píšu, že procesor A53 je výkonnejší ako A7, čo ukazuje aj graf CCA o 10 pri rovnakom taktovaní na rovnakej frekvencii. Lenže procesor A53 sa začína taktovať na frekvencii 1 GHz, čo je o 350 MHz viac ako pri CPU A7, ktorý je nataktovaný na 650 MHz. A ďalšou zaujímavosťou je, že SC2000 je vyrobený 28-nanometrovou technológiou a H2 je vyrobený 14-nanometrovou technológiou, čo zaručuje vyšší výkon pri menšej spotrebe energie, tým pádom aj menšieho zahrievania procesora. Ale čo je na tom najviac zaujímavé, je, že hardware, ktorý má o podstatne menší výkon, dokáže urobiť toľko muziky, za čo vývojárom GoPro ide veľká poklona aj za to, že sa vedeli vyhrať so softverom. Akčná kamera Xiaomi 4K Plus obsahuje vo svojom vnútri veľmi kvalitné čreva, ktoré v roku pri svojom uvedení na trh predbehli svoju dobu. Ale asi márne čakáme na nejaký poriadny firmware od firmy Xiaomi, ktorý by využil potenciál procesora Ambarella H2 a prinesol by do kamery napríklad lepší kodek H265. Ale to neurobila ani firma DJI so svojou akčnou kamerou 8 Action Cam až o 2 roky neskôr. Takisto firma DJI mohla do 8 Action Cam toho vložiť viac, ale cenovka by sa pohybovala asi tiež o trošku vyššie. Čo sa mi najviac páči na 8 Action Cam je, že prišla so predným displejom, ktorý robí 8 Action Cam More Action a dá sa využívať na vlogy, selfie a lepšiu kontrolu nad tým, čo natáčate. Ja si myslím, že Xiaomi 4K Plus má stále čo ponúknúť, čo sa týka kvality obrazu, pohybuje sa stále medzi elitami akčných kamier. Celkové ovládanie kamery je jednoduché a prehľadné, lenže táto kamera má aj svoje zápory, s ktorými som sa stretol. Wi-Fi Prepojenie z Wi-Fi je super. Môžem si prepojiť kameru s mobilným telefónom, pozerať nahrávaný obsah cez telefón a mnoho ďalších výhod. Párkrát sa mi stalo, že mi to nefungovalo a musel som vymazať v telefóne Wi-Fi pripojenie a pripojiť sa znova. Remote controller. Je to perfektná vec, s ktorou môžete ovládať kameru diaľkovo. Dajú sa na ňom prepínať jednotlivé režimy, fotenie alebo recording. Diaľkový ovládač funguje na kratšie vzdialenosti, ale je to také, že keď sa vzdialím, tak neviem či to funguje alebo nie, keďže na ovladačine je žiaden indikátor nahrávania, alebo display, alebo nejaká zvuková signalizácia, ktorá dáva informáciu, že kamera prijala signál, napríklad nahrávanie videa, kryt. Kryt a oplastovanie je na prvý pohľad celkom schopné, ale je to asi len na prvý pohľad. 4K plus nie je vodeodolná a tak pri mokrých podmienkach treba používať vodeodolný kryt. Ja som najročnejší a čo sa mi páči na DJI a GoPro je, že to zobrali za lepší koniec, aj keď nadmernou ochranou utrpel hlavne zvuk videa. Batéria Batéria má pekných 1200 mAh, pokiaľ ide, tak je to paráda a vydrž pri plnom rozlišení je do 74 minút, ale niekedy si robí čo chce a to hlavne v zime pri minusových teplotách. Veľakrát sa mi stalo, že ma sklamala pri situáciách, ktoré som si želal nahrať. Kameru som si doma naplno nabil a keď som prišiel na miesto natáčania, kamera jednoducho ukázala low power a vypla sa. Zima asi na ňu nedobre vplíva. Ale párkrát ma už sklamala, aj keď bolo teplo. Takže čo sa týka batérie, tam by mohli pri ďalšej verzii akčnej kamery ľudia od Xiaomi poriadne zapracovať. Electronic Stabilization Mám pocit, že softveroví vývojári boli totálne hangover pri vývoji tejto stabilizácie, ktorá podľa môjho názoru stojí za... Stabilizácia obrazu dokáže stabilizovať iba maličké otrasy ako je chvôdza, ale pri väčších otrasoch sa to správa veľmi zle. Obraz rozmazáva, občas skáče kade-tade, takže pri bicyklovaní radšej stabilizáciu nechajte vypnutú. Stabilnejší obraz vám zabezpečí kvalitný chest mount alebo najlepšie gimbal. A chyba mi tu ešte jedna vec. A to vybrať z videa kvalitnú fotografiu z action momentu ako to majú u GoPro, ktoré je fakt na dobrej úrovni. Táto bola vytvorená starším modelom GoPro Hero Black 4, pričom sa zdá, že systém funguje na spájaní viacerých frameov do jednej fotografie, ktorá vyzerá oproti klasickému frameu úžasne. Nechcem týmto odradzať ľudí od kúpy tejto kamery, pretože sa dá kúpiť nová za 200 eur, čo je lacnejšie ako GoPro Hero 7 Black alebo DJI 8 Action Cam, ktoré stoja skoro raz toľko, ale zase aj raz toľko ponúkajú. Je to na vás, ale v každom prípade Xiaomi 4K Plus má stále čo ponúknuť. Napríklad je to USB-C konektor, Wi-Fi prepojenie s mobilom, 2,2 palcový retina dotykový displej, 4K 60fps, krásne timelapse videá, fotenie do RAW formátu, slow motion, hlasové ovládanie, rôzna variabilita nastavenia ako je ISO, uzavierka, white balance, flat profil, Ponúka aj 4K Ultra a 4K HD rozlišenie pri 30 framech za sekundu, ktoré sa dá vďaka veľkosti obrazu pekne orezať a po prípade stabilizovať postprodukcii napríklad v Adobe Premiere Pro. Čo dodať, spoločnosť Xiaomi vykročila pred dvomi rokmi so svojou akčnou kamerou 4K Plus veľmi dobrým smerom pri výbere procesora Ambarella H2, ale doposiaľ nedotiahli veci do dokonalosti. Pri pomenovaní plus som čakal, že pôjde o niečo fakt extra, ale rodičia po uvedení na svet zabudli na svoje extra dieťa a tak 4K plus ostáva 4K plus. Čo dúfam, že pri ďalšej edícii akčnej kamery od firmy Xiaomi si na nej vývojári dajú fakt záležať. A čo prinesie budúcnosť? Spoločnosť Sony už načrtla nové možnosti rozvoja akčných kamer so svojou akčnou kamerou RX0 Mark 1 a Mark 2, do ktorej zabudovali väčší 1 palcový senzor stvorený na vlogy, ktorý má rozmer 12,8 x 9,6 mm oproti klasickému 1 2,3 palcovému senzoru, s rozmermi 6,17 x 4,55 mm, ktorý je o polovicu menší a preto na ňo dopadá o polovicu menej svetla, čo má za výsledok zhoršenú kvalitu obrazu videa, hlavne pri zhoršených svetelných podmienkach, napríklad v noci. RX0 Mark II si s týmto poradí oveľa lepšie ako ostatné akčné kamery. RX0 Mark II má okrem jednoho palcového senzora aký taký zoom, autofokus a vyklapací displej. Na scénu prichádzajú aj 360 stupňové akčné kamery, ktoré nepotrebujú žiadnu stabilizáciu a vďaka 360 stupňovému rozsahu si môžete zobraziť hoci ktorý uhol záberu. A zda jediným minusom je to, že zatiaľ majú slabé rozlišenie, čo sa odráža hlavne na kvalite videa. Medzi tie najlepšie 360 akčné kamery patria Teta Z1, GoPro Fusion, Insta360. Takže už len ostáva dotiahnuť muchy ako je kvalitné a odolné diaľkové ovládanie, kvalitná optická stabilizácia bez orezu obrazu ako to býva pri elektronickej, väčší jednopalcový senzor, kvalitný software, otvorenejšie možnosti užívateľských nastavení, manuálny aj automatický fokus, optický zoom, lepšie slow motion, využiteľnosť kodeku H265 a pri 360 stupňových kamerách lepšie rozlišenie. Môžeme teda očakávať v blízkej budúcnosti od výrobcov akčných kamer ako sú Xiaomi, DJI, Sony, Garmin a ďalších vyššie spomínané fičury? Alebo to bude niečo podobné ako pri vydaní GoPro Hero 7 Black, kde do hardwareu pridali 1 GB RAM a do softwareu pridali elektronickú stabilizáciu menom Hypersmooth. Fakt neviem čo čakať, nechajme sa teda prekvapiť čo nového na trh prinesú aj ďalší výrobcovia. Vráťme sa teda späť ku GoPro Hero 8 Black. V prvom rade sa vývojári v GoPro pohrali so stabilizáciou Hypersmooth 2.0, vstávaným uchytením pre selfie paličky, j a iné druhy mountov. Ďalej je tu Modin, možnosť pridať na GoPro 8 3,5 mm mikrofón, displej pre vlogy a kvalitné LED osvetlenie. Tieto tri modifikácie budú dostupné od decembra 2019. Digital Lenses Dovoluje prepínať v štyroch možnostiach zobrazenia ako je narov, čo je úzky profil, distortion free linear, čo znamená bez zakrivenia šošovky, wide a super view, čo znamená širokouhly až super širokouhly obraz. Stabilizácia by mala byť výrazne lepšia, pričom do GoPro pridali nové boost rozšírenie. Time Warp 2.0 Time Warp 2.0 nájdete v Hero 7 Black, pričom teraz dokáže aj automaticky nastavovať rýchlosť timeshotov. Super foto, vrátane HDR, Opäť túto vlastnosť nájdete v GoPro Hero 7 Black. Live Burst. Tu je jedna novinka. Live Burst dokáže za 1,5 sekundy urobiť 90 statických fotiek alebo zdieľať 3 sekundové video pravdepodobne na sociálne siete. Nightlapse Video Mode. V GoPro Hero 7 Black môžete nájsť Nightlapse Photo mode, pričom v osmičke pribudlo Nightlapse Video Mode. High Fidelity. Zvuk s vysokou vernosťou. Pri osmičke sa vývojári pohrali aj so zvukom. Zvuk by mal byť lepší ako u Hero 7 Black, nechajme sa teda prekvapiť. Nárazozdornosť, vodeodolnosť, GoPro aplikácia a hlasové ovládanie je rovnaké ako u GoPro Hero 7 Black. Cena za osmičku je 430 eur, ku ktorej je zdarma pamäťová karta a poštovné je taktiež zdarma. Hero 8 Black sa dá kúpiť aj o 100 eur lacnejšie cez GoPro Trade program, lenže je potrebné zaslať hociakú digitálnu kameru v hociakom stave. Pričom jej cena by mala byť CCA 99,99 amerických ,99 dolárov. Je očividné, že v tejto verzii ide o upgrade GoPro Hero 7 Black, ktorú vylepšili o stabilizáciu, upevnenie, live a čo tu nie je zmienené, je, že prerobili otvor pre batériu, ktorý pri sedmičke dosť vadil kvôli mountu, čo nie je vôbec na škodu. Tak teda hodím jednu do košíka a teším sa na ďalšie video, v ktorom budem testovať GoPro Hero 8 Black. Tak toľko z môjho pohľadu na akčné kamery, práve ste úspešne dopozerali moje prvé video. Návod ako si zapnúť video v inom jazyku sa nachádza na začiatku audio videa v inom jazyku. No a samozrejme k videu si môžete zapnúť aj titulky v rôznych jazykoch. Ak sa vám video páčilo daj like alebo nechaj koment. Ak ťa zaujímajú videá z mojej dielne neváhaj a môj web, Instagram, Facebook, Patreon či YouTube. Klikni na subscribe, podporiť ma môžeš aj s delaním mojich videí alebo môžeš pomôcť aj finančne prostredníctvom Paypalu či Patreonu. Všetky potrebné linky nájdete dole v popise. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu.